Manželstvo dozrievajúce vďačnosti, tak to je akcia, na ktorú vás teraz pozveme a jeden z vás alebo dvaja z vás, teda pre pár, tu máme lístok na túto akciu, ktorá bude v Košiciach, takže ak máte záujem, pokojne sa ozvite. Takisto omšové vína, klasické vína a takisto aj knihy. Ak nám napíšete, aký konkrétny skutok ste urobili pre svoju polovičku, pre svojho manžela alebo aj pre niekoho z vašej rodiny. Kontakty vidíte, no ja som veľmi rada, že môžem privítať medzi nami otca Štefana Novotného a pána Juraja Mičku. Vítajte. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky vekov, amen. Dobrý večer. Manželstvo dozrievajúce vďačnosti, taká novinka, nová akcia, ktorá je spojená s vínom, s duchovným slovom, s príjemnou hudbou. Mňa osobne veľmi potešila, keď som na ňu narazila. Takže ja som veľmi rada, že sa o tom budeme rozprávať a že môžeme pozvať aj televíznych divákov na túto akciu. Prvá otázka. Kto stojí za touto myšlienkou? Otec Štefan alebo pán Juraj? No, stojím za tou myšlienkou ja a úžasný tím v našom vinárstve Mea Grati. A keď poviem ja, tým sa samozrejme myslí aj moja manželka, moja milovaná manželka, lebo ktorú ste nechali doma? To je tá väčšia dôležitosť mojej osoby, alebo významnejšia. Takže hej, sme za tým my a ďakujem za možnosť mať k tejto téme rozhovor. Áno, vy ste k nám prišli z vinárstva Mea Grati a chcem povedať, že pán Juraj je neskutočne štedrý, takže aj to víno, ktoré budete mať, tak máte práve od neho alebo od vašej spoločnosti. Otec Štefan, vy na tejto akcii budete ponúkať nie víno, ale 7 podôb manželskej vďačnosti cez symbol vína. Načrtnime teda niektoré, keď môžete trošku poodhaliť. O čom tam budete rozprávať? Ja sa musím priznať, že... Nech sa páči, verejné priznanie. Áno, že otcom tejto myšlienky je Juraj. Zase sme On je pri aj študent na jednom takom mástri teológia manželstva a rodiny na našej fakulte teologickej. Takže je dobre zorientovaný aj v teológii a on prišiel s touto myšlienkou, takže ja by som nechal slovo jemu. Ďakujem za slovo. Nie celkom súhlasím, že študent a dobre zorientovaný. Študent áno, ale to, či dobre zorientovaný, to je ešte veľmi skoro povedať. V každom prípade áno. Bola aj otázka možno, že prečo toto podujatie. K tomu sa dá aj krátko odpovedať, lebo to vnímam za úžasnú tému, hodnotnú a dôležitú. Ale dá sa k tomu aj dlhším príbehom možno povedať pár slov, že mojich mnoho alebo vyše 30 rokov pôsobenia skôr ako manažer vo vrcholových pozíciách so sklbením snahy byť dobrým manželom a dobrým otcom, zanechávajúci teda nejakú, poviem, záľubu vzťahu k prírode, veľmi silný vzťah k prírode, najprv cez hory, kopce, neskôr ultrabehy, viedli až k spoznaniu vinohradu, ktorý mi ukázal, kde sa to dá krásne spojiť, tá práca v tom každodennom dotyku cez vnímanie prírody, nie len cez ten vinič a jeho vegetačné zmeny počas celého roka, ale aj vnímanie prírody cez klimatické podmienky, pôdu a naozaj vnímať prírodu ako dar od Boha. A teda to intenzívne spojenie. No ale ešte chýbalo to prepojenie s tým manželstvom a potom tu prišiel Národný týždeň manželstva, tak čo iné mohlo nevýsť od nás zo srdca, ako práve počas tohto týždňa ponúknuť práve cez tú degustáciu, párovanie hudby a vína s myšlienkami k manželstvu a vďačnosti, čo tvorí pilier v našom vinohrade. Pre to podujatie sme teraz volili 7 podôb. Tých podôb, priznám sa, je tam ešte viac ako len 7, ale tá sedmička má aj taký biblický význam a plnosti. Takže sme vybrali 7 podôb a spomeniem asi len niektoré, aby tie ďalšie prilákali účastníci prísť na samotné podujatie. A môžem spomenúť napríklad podobu, že víno ako dar, aj manželstvo ako dar a pristupovať k manželstvu nie ako niečo, k čomu mám nárok, ale čo je dar jednak od Boha ako sviatosť a milosť, ale aj sebadarovanie navzájom medzi manželskými partnermi. Môžem spomenúť víno dozrieva a keď má byť kvalitné, aj manželstvo dozrieva a potrebuje roky, skúšky a odpustenia, aby dozrievalo v svojej kvalite.
A ja rád môžem spomenúť, že víno nás učí miernosti, alebo víno a miernosť, tak ako víno vie prinášať radosť v správnom množstve a v tom nesprávnom alebo v nesprávny čas vie raniť človeka a ublížiť, tak takisto aj slova a emócie v manželstve sú veľmi dôležité, nevyhnutné, ale vedia taktiež ublížiť. No a sú aj ďalšie podoby, ktoré budeme diskutovať. Ja som veľmi rád, že na toto podujatie prijal pozvanie otec Štefan, aby to rozšíril o duchovné myšlienky a ten teologický pohľad. Môžeš prípadne spomenúť nejakú podobu, ktorá teba zaujala? Mňa veľmi oslovila tá podoba vernosti, teda víno, ktoré sa používalo alebo používa na rôzne slávnosti a na liturgiu. A starozákonná liturgia a novozákonná liturgia obsahuje víno. A v tej novozákonnej liturgii je to na veľmi prominentnom mieste, keď Kristus hovorí pri poslednej večeri, toto je krv novej a večnej zmluvy. Neodvolateľná zmluva. Boh neodvoláva svoju lásku k nám, Ježišovi Kristovi. Že to je to, že neviem vás nemať rád. A toto je taký základ potom aj pre teológiu, samozrejme, sviatostnosti manželstva, teda Kristovo vykupiteľské dielo a tak ďalej. Takže aj to sa bude dotýkať téma vína ako rozmeru vernosti, rozmeru zmluvy o láske. Je to veľmi zaujímavé. Ako ste sa duchovne pripravovali na túto akciu? Možno obidvaja. Tak ja som... Lebo ono to celé tak na prvý pohľad vínka, ochutnávka vína, ale ja za tým cítim neskutočnú hĺbku. Ja som sa pripravoval tým, že som si nechal tak vypísať všetky tie miesta vo Svetom písme, kde sa spomína víno. A nadovšetko mi rezonoval list Efezanom, pretože tam sa to spája víno a manželstvo. Neopíjajte sa vínom, lebo v ňom je samopaš, ale naplňajte sa Duchom Svätým. A potom tam je opis toho, že vo svojich srdciach spievajte Bohu žalmy, hymny, duchovné piesne. Ústavične mu vzdávajte vďaky a podriaďujte sa jedni druhým v bázni pred Pánom. Ženy svojim mužom, muži milujte svoje ženy, vzájomné podriadenie. A to je téma, ktorá mi rezonovala. A tým, že človek pracuje s tým Božím slovom, že aj pracujem trošku s ľuďmi a venujem sa aj manželstvom a rodinám, tak vidím, že toto je téma, cez ktorú Pán Boh chce hovoriť do našich srdc. Takže to bola moja príprava. Krásne. No, u mňa je to možno práve cez tú prácu, ktorej sa venujeme ako vinohradník, vinár a kde možno podotýkam a pripomeniem, že vnímame aj víno len ako nástroj, ako tú cestu k niečomu vyššiemu. Niečo, čo je nápomocné, ale určite nie nevyhnutné a jediné a k tej ceste konečnej spásy. A je krásne poukázať aj v paralelách vína na manželstvo, čo už je ale sviatosťou. Čiže skôr nech cez tú cestu vína prídeme k sviatosti manželstva, k jej dôležitosti a starať sa o ňu, rozvíjať ju a prosiť o Božie požehnanie a na tejto ceste. A v konečnom dôsledku ani manželstvo nie je cieľ a je to len tiež nástroj, ako sa stať svätým vďaka tomu, aby sme toho partnera nášho tiež priviedli k svetosti. Presne tak. My tu rozprávame o tejto akcii, ale nepovedali sme dátum, čas, kde a kedy. Tak ja veľmi pekne poprosím réžiu o promptnosť, a keby nám pripravili plagát. A povedzme teraz dátum, kde sa to bude odohrávať, to stretnutie, my to vidíme, áno. Takže manželstvo dozrievajúce vo vďačnosti sa odohráva v rámci Národného týždňa manželstva v kresťanskom centre a kultúrnom centre kresťanov Fuga na Mojzesovej ulici v Košiciach dňa 13. februára o 7. večer. Je to podujatie, na ktorom párujeme hudbu a úžasnej speváčky Skiva s vínom, s duchovnými myšlienkami manželstva a navyše s pohľadom cez práve vďačnosť, čo je takým našim pilierom samotného vinárstva a čo aj vysvetľuje, prečo sme mea grati, z latinského mea gratitudo, čo znamená moja vďačnosť. Takže tú čnosť vďačnosti sme si už zakorenili do samotného názvu, prežívame to a my v podstate vnímame, a ja osobne vnímam veľkú vďačnosť Bohu práve za dar vinohradu, alebo poviem skôr tej príležitosti starať sa o vinohrad a dopestovať hrozno, ktoré vieme potom ďalej pripravovať, či už vo forme muštu hroznovej šťavy alebo vína
na stôl ľuďom a skôr pre radosť a možno načerpanie energie, aby dokázali cez vďačnosť šíriť dobrú vôľu alebo robiť dobré skutky naďalej. My sme už vinárstvo Mea Grati teraz spomínali. Ja ešte sa obratím na vás, otec Štefan. Ako ste hovorili, pracujete s manželstvami, s pármi, s rodinami. Ako pozeráte na dnešné manželstvá? Akými problémami sa boria? Čo by ste im možno poradili? Tak tie problémy oni poznajú najlepšie sami. To, čo sa ku mne dostane, je len malý kúsok toho, čo prežívajú tie manželia a manželky a celé rodiny. Ale ja sa veľmi teším z toho, že aký je potenciál v tých manželstvách. Že keď sa hovorí, že dobré manželstvo je ako búrka v prístave, zlé ako prístav v búrke, teda opačne, že prístav v búrke, to je dobré manželstvo a zlé ako búrka v prístave. Ale ten potenciál, ktorý vidím v rodinách, v manželstvách, ktoré sa nájdu, keď sa manžel s manželkou nájdu. A niekedy môžu prejsť aj veľmi takú turbulentnú dobu svojho vzťahu, ale že sa nájdu. Že si dokážu odpustiť, dokážu sa posunúť dopredu a tam je neuveriteľná kreativita, pretože to nie je len o nich dvoch, aj o tej Božej milosti, ktorá pôsobí v srdci jednoho i druhého, o tej sviatostnej milosti. A tam Pán Boh dáva veľké požehnanie. Čiže tá radosť z toho, toto je ten dôvod, prečo, jak pápež František napísal, že objaví tú radosť z lásky. Čas je neúprosný, ale ja som sa s vami cítila radosne a veľmi príjemne. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli porozprávať a nás tak navnadiť na túto akciu v rámci Národného týždňa manželstva. Ešte raz povedzme možno, kde, kedy môžu prísť naši televízni diváci. Takže Kultúrne centrum kresťanov Fuga a v rámci Košice a v rámci Národného týždňa manželstva, kde práve v Kultúrnom centre je to robené pod názvom Láska v praxi. A tam vás teda srdečne vítame. Všetkých, ktorí máte záujem spoznať umenie nielen cez zvuk, ale aj chuť a cez duchovné myšlienky. Tak ak sa chcete stretnúť aj osobne s pánom Jurajom a s otcom Štefanom, tak samozrejme príďte 13. februára. No a jednému z vás alebo páru pošleme, ak máte záujem a taktiež nám napíšete, že by ste radi prišli, tak lístok je pre vás, takisto vína a knihy. A ak sa nám ozvete, ako konkrétne vy ste potešili svoje polovičky alebo svojich drahých. Pokračujeme ďalej.